Toto video nám ukáže, ako meniť tému a štýl aplikácie. Otvoríme si styles.xml. Nahradíme parent na Android Theme Lite. Vytvoríme si nový štýl, nazveme ho App Theme a zadáme parent na App-based theme. V Resources si vytvoríme novú zložku s menom values-v14. V nej si vytvoríme styles-v14.xml. Tento skript nám slúži na úpravu štýlu Androidu verzie 14 a viac. Prekopírujeme si text zo štýlu do vytvoreného štýlu. Prepíšeme si parent na Android Theme Hollow Light Dark Action Bar. Vymažeme druhý štýl. Prejdeme na activity main.xml. Nad prehľadom si môžete otvoriť niekoľko štýlov, ktoré sa ukazujú na aplikácii. Vytvoríme si niekoľko textov a tlačítko na ukážku. Vrátime sa späť na stylesv14.xml a vytvoríme si napríklad item, Android, Windows Background a zadáme si farbu. Viacero možností si nájdete na stránke, ktorej link je uvedený pod videom. Vieme si taktiež zmeniť font textu zadaním typu fontu. V prehľade sa vám ukazujú jednotlivé štýly, ktoré ste si zadali. Ďakujem za pozornosť.